Romantizmus. Minule, keď som fajčil, rozmýšľal som o romantizme. Možno ma inšpiroval romantický konflikt medzi citom a rozumom. Cit vraví zapáľ si a rozum nie. Nedalo mi nenapísať o tom pár riadkov. Romantizmus. Slovo, ktoré nás sprevádza od školských hlavíc a ktorého nie sa zbaviť. Napriek tomu, že v období romantizmu už nežijeme. Bolo to romantické. Aké romantické? Ty vôbec nie si romantický? Počúvame často. A často sa i stretávame s týmto slovom a často ho používame neadekvátne. Trojnásobné použitie slova často v ostatných dvoch vetách má za cieľ podčiarknúť, že je to naozaj veľmi často. Bol to taký romantický film, povieme si. A pritom vôbec nebol romantický. Ak definujeme romantizmus alebo romantický konflikt ako rozpor medzi snom a skutočnosťou, citom a rozumom, tak romantické filmy sa zväčša odohrávajú v malebnom prostredí, ktoré nie je v rozpore medzi snom a skutočnosťou. Jedine, že by hrdina žil v čarovnom prostredí, ale sníval by o živote v nejakej diere. Hroznom prostredí plnom odporných vecí naokolo. Tiež mi napadlo, že či môže byť aj pornofilm romantický. Môže. A vlastne som i jeden videl. Mladá žena, odfarbená blondína, sa prechádzala po romantickej morskej pláži, niekde na ostrove, azúrové more, biely piesok, palmy a zrazu sa tam zjavili domorodci a spredu, zozadu, na koníčka, poloha striedala polohu a partner partnera. Aké romantické. Je to ale romantické? Zrejme áno. Rozpor medzi citom a rozumom tam je. Rozum vraví nie a cit áno. Ženy o tom môžu snívať, ale skutočnosť býva často veľmi iná. Ty vôbec nie si romantický. Počuje často výčitku muž od ženy. A pritom je. Každý až príliš. Možno každý večer je jeho sen v rozpore so skutočnosťou pri pohľade na manželku. Alebo si romanticky predstaví, či by neboli lepšie v posteli dve ženy v súčte svojich vekov rovnako staré ako jeho žena. Alebo 3, 4, pričom vekový súčet by bol dodržaný. Rozpor medzi snom a skutočnosťou ako hrom. Takisto medzi citom a rozumom. Cit vraví niečo iné ako rozum. Podobný romantický rozpor či konflikt môže samozrejme pociťovať a často i zrejme pociťuje žena pri pohľade na svojho manžela. Alebo keď ju počas spánku budí chrápanie jej manžela. Aj keď chrápanie muža je romantické, až rozprávkové v zmysle kráská zviera. Všetci sme romantici, muži i ženy, mladí i starí. Vek romantizmu neskončil. Je stále tu a nikdy sa ho nezbavíme. Všetci sme romantickí hrdinovia. Snívame o lepšom živote, bohatstve a sláve. Cítime, že by tomu mohlo tak byť, ale rozum nám múdro vraví, že nie. Zostáva nám len ten romantický rozpor. Alebo rozkrok.